Nie sme alpská krajina a napriek tomu máme storočný horolezecký spolok. Tá história je veľmi bohatá, predkaná mnohými príbehmi, mnohými osobnostiami. Som dlho tomu nerozumel, keď som začal jesť, že james, čo je james. To bol nový životný štýl môj. Že sa vlastne tento spolok nevzdal, napriek tomu, že bol aj zakázaný. Je fajn niekam patriť. Je to spolok ľudí, ktorí vyznávajú isté hodnoty. James vznikol preto, aby sa staral o rozvoj horolezeckého športu na Slovensku.